Ďakujem za slovo. V malých projektoch 4 máme aj bytunkovú, že už sa k tomu finalizuje projekt s tým, že chodník, akože reálny chodník, tak to je ešte otázka viacerých asi rokov, ale momentálne sa spracováva náhradné riešenie, že bude v rámci komunikácie vyznačené farebne zóna ako chodník, ktorá bude oddelená po určitých úsekoch takými umelohmotnými, neviem to presne nazvať, nie sú to klobúky, ale sú to také umelohmotné stĺpiky. Používa sa to na určitých križovatkách, akože, ktoré určujú akože aj výškovo, že odkiaľ pokiaľ teda je to vyznačené ten chodník a ešte by tam mali byť urobené také kvázi zálivy. Pán Bujna, keď tak má oprav, hej, že takto sme sa dohodli s projektantom, že takto to ide vyprojektovať, hej, že toto bude nejaké dočasné riešenie do toho priestoru, auto bude môcť výjsť len veľmi, akože keď pôjde záchranka alebo niečo, ale ináč to bude koridor pre chodcov. Čiže toto do konca roka projekt bude hotový a tá realizácia by mala byť niekedy na jar. Tak sme sa bavili.